Budeme na štart Italiani, krátke rukavy, krátke gánky, kokos vymastený, takéto nohy mal červené, to už mal na vybrané tými, vieš, rejtkami. Mirka. Dobre, dobre. Ak chceš sa zbaviť fľašu, teraz môžeš. Ale keby si videl, kres na trgány boli, jak stepníko, nestepné kozy, vieš, vymastený, ruky, nohy červené. Mal chlapci, dlhá bola zima. Na Malorku. Dobre, ale keď zúril hebotu, sme tak vyhodili. Dobre. Keby Haďavka nebal oného colotku kamaráta, tak by sme hovno išli a na tú stranu. Takže tak. Keď na to nemáš, to vidíš, ale len raz. Keby to nebol kopec, to nebude. No to je poriadny. To je dobre. Je to lepšie. Dobre to je. Je to dobre, je to dobre. Ešte dve a už škoda, že pivo. Tak ma pustia. Aj to je to dobre, dobre. Dobre, Martin, Martin. Čerstvý by som to odnaučíš? Na draho. Na púšťu, ak sa to ináč sa to neodnaučí. Dobre. Ideš. Kneb, Valtrompia. Dobre, dobre. No. Čo všade sú teraz, by sme boli včera na kolíbe, tam jak išiel dole, Dobre, dobre. odveže dole a dobre. tak sme išli na súboh rybov na nás, jak to nevedelo. Teraz skúšali. Čo rastuješ? Dobre. Dobre. Trošičku. Tu robí rozdiel. Kedy sú tie strny takto? Ale inak tak veľký rozdiel nie je, ale... Dobrý rán, dobrá vidla. A vy ste nezávodili? Keď ideš také... Ale sa... si vás pamätám, že lepšie hovoríte taliansky ako slovensky. Áno. Je to viac rokov, čo som vás videl na Že? Áno. No, odžievam tu ale tento rok. Ale takéto... Toto je extrémne rýchlo, toto pevný bol. No tak, ale on je zvyknutý, ne?
Áno, je to zima. Krásne počasie tam, neviem teda odkiaľ ste, ale ak prejdete Rakúsko, cez Dolomity, hneď sa oteplí. Áno, jasné, pretože Alpy, áno, Alpy nám zabránia od sever. Nie až tak skrédy, ale tu potom. Tu aj človek je tu Strašne zvedavý, odkiaľ ste. z Ríma. Takže ani nesom z taký sever, akože. Už povie Bafo za chvíľu. Ideš. Dobre, to ne? Akurát za 2 týždne pôjdem potom okolo. Senice ničie, zo skoro teče. Pôjdem až do Nápolu. Tam je pomaly jak tu. Nie, ako tu Zuzka zvine. No, to áno. Odporne, ja si to práve... No, je to vlhko u nás, áno. To áno. On? Vy sa sem povedať, že to Lenka, moja priateľka. Alenka a ja som Peter Škotek. Dobrý deň. Napríklad Praha bolo tam A naše deti asi po... Ja som minulý týždeň na Šťavnických baňach, bolo tam 7 stupňov, lebo tam jak skrhlo. Na maratónu. Skoro sme zamrzli. Banko Stiavnický maratón. No ja som bol na rybu. Aha. Stále sa ho drží to tvora. No, stále ho máš na dohľad. Ale utekáme. Ešte stihol aj kývať. Som trochu prechladnutý jednak a mal som iné starosti. Áno, máme ešte zápas po obede, takže nejdem na tie bany. To je priorita, hej? Hej, momentálne. Ani nemám materiál, máme. My sme sa tak schytili, o 11:45 sme sa rozhodli a ideme sa predsa len pozrieť. Ja nie som jak Maťo, že Maťo nemusí trénovať, ale tak vyhráva. No tak takéto konkurencii vyhráva, no ale tak tiež už mu došlo, musí pracovať, nie? A tým pádom tréningy odišli. Prekvapujúci výsledok. Vôbec nebol pitbull nejaký sledový. Najagresívnejší prejazd. A teraz V tom teraz chodil pretekolo? Tretie, áno. Prekvapujúci na šupu. 4, hej. Ne, to sa neoplatí. Poď. Trošku si ich dobehol. Ideš. Môžete. Vážne. Hop. No pomer. Ruska, poď. Poď. Si vedúca? Neviem. Ruska, hop. Áno, je. A máme tretí, poď. Musíš lepšie. Tá vaša jazvičička s dvojimi nohami sa volá Bora? No. Bora, že? Ale to je irská dneska, ne? A ja to volám jazvičička s dvojimi nohami. Setrica, nie je to? To je tak, jak jej šteniatka. No. Bora, to je zaslúžila penzistka. Ona není agresívna. Tá skutočne není agresívna. Ulizala byť jak smrť. Tá skutočne není Však agresívna. ona káže zvyknúca, nie? Aj tam No, ale aj u vás každého uvíta. Ešte stále má to kožené kreslo, hej? No, Koženkové. Tak koženkové, no. Si záleží spokojná. Vypad oči, zub tieť vpredu, už ma neviem hryska. No, čo je to druhé. povedal, že mi